Ja milujem ten šín. Áno. Viem. Ja milujem ten šín. Ešte si prosím. Áno. Toto je všetko? Zvyšok sme asi nejak vypili. To je tá zima. To je tá zima, ja som na toto není zvyknutý. Ja som na to proste nezvyknutý. Na čo nie si zvyknutý? Na varené víno alebo na tú zimu? Ani. Ty mi sa z tých svetiel normálne točí hlava. Či to oni sa točia? Počkaj. Ja ti to teraz neviem úplne takto nejak povedať. Sa všetko točí. Ja ti ďakujem za krásne rande, ale toto je na mňa fakt kosa. Rande? Tak trošku. Trošku? Ale aby sme vedeli, o čo v budúcnosti prichádzame, vieš, aby naša zakázaná láska bola o to bolestivejšia, Julia. Zakázaná láska. Ja čítam priveľa kníh. Ty nie je nikdy priveľa. Ja... Pome, je kosa. Dobre, ale po ceste sa ešte niekde zastavíme. Co vám mama varila večeru, mali by sme ísť domov. No, ale práve moja mama mi písala, že sa mám po niečo zastaviť v obchode. No dobre, tak kadiaľ. Kadiaľ. Pomeň na... Pozor, Shakespeare. Zvládneš to? Nie, víno! Počkaj, zavrám ti tašku. Dobre, si celý mokrý, ja tiež, ale nevadí. Ale som celý. No. Zvládneš? Myslím. OK. Dobre. Rozchodíš ma. Som v pohode.